more vody, smer zelené pleso. Sedem päťdesiatpäť Tauriov pramen. Deväť päť Prichod na zelené plesy. Kuncovský termársky. Len tu čo, z hore sa išiel. Červeno ples. Stačí jedno? Stačí. Stojí. Nechoď dál. Jastrabia veža. Červená ale dolina. Ale tu fakt bolo treba ísť hore, takže máš viac času. Lebo to každú jahňací štít. Aj nejaký ten orlík. Ty so zeleným to išli, s nami tam sú. Prostred tej dlhej, štrmej. Kamzíka pred sebou. Poď trošku vyššie a máš kamzíka pred sebou. Nech mi povedal. To boli akrát vieťa, že ho zbyhol. Jeminku. Kde je oproti? Hey. Vidíš ho? Nie, nevidí ho. Sa zľakni. No,
Kočka moja. Vidíš? Vidíš? Však si sádne na ňo. Na pár metrov ho mal cez ajdu. No paráda. Nekričte. Fotíš aj nás? No taký kochu. Vidím ho modela, no tak vidíš to. Kde je? Ja som videl. Hej. Nechcel ísť. A to kde je vlastne? Nevidíš to. Rodinka úžasných. Tak si to naplánujeme, aby sme prišli. A ja ešte raz chcem ísť na Poľský hreveň a na východnú vysokú. No. A ja vás počkám tam pri dlhom plese. Jú. Aby si nešla do zedla. Ja, že aby si nešla cez tie reťaze. Spáme spravedlnosti výlet. A možno aj tu strajde, ale neviem, že mi... Tak idú sem ide. Tak keby to ich stádo bolo, nie? To sú ty. Stoj, Marek. Oni prešli tak do okola. Stoj. Miro chleba najde, si ho spomínala. Miro, to je tvoje stádo? Chleba na Cérus. Neberuješ? To nie je on. Hej. Nepočuje. Čo robíš, že nepočuje? Alebo si myslíš, že sa mu len ožívať niekto z dvojí. A to on asi možno nie on. On? Môžete ísť. Vo mne čak. No, zelené pleso, odpočinok po túre. Pred odchodom zo zeleného plesa. Ešte by sme aj zostali, keby nás chmári nehnali. Chmári dižďové. Čo? Tady som bola tie chmáno,
Kežmársky, Huncovský, Veľký, Malý Huncovský, Alomničak ide do hmly. To nie je tak, však to vidno, nie? Tak? Tak? Tak, tak, nie? Tak to vyzeralo. Tak, tak to vyzeralo, co tomu šibo. To je taký škrabený nejaký. Dvě sekundy potom nějaké.